5. ročník, ktorý uskutočňujeme s horkou službou Bachore v Buče v spolupráci s občianským združením Baba Energy, ktorý som predsedom. Celá tá akcia je zameraná na pre celý záchranný integrovaný systém Slovenskej republiky a dá sa povedať, že je to vlastne takou hravou detskou formou zoznamenie sa vlastne s celým tým záchranným integrovaným systémom Slovenskej republiky pre deti. Pozostávala z dvoch častí, z dynamických ukážok a potom zo statických ukážok. A v dynamických ukážkach boli to modelové situácie, kde zasahovali spolu všetky zložky. Starala nejakých 7 až 17 zložiek z celého Slovenska. Všetky zložky integrované záchrannému systému. Účasť detí bola toho roku rekordná, cca 600 až 1000 detí. Nevieme to presne spočítať, lebo sa to tu hnižilo. Tento ročník je, dá sa povedať, hradený z 2% daní a tým chceme vlastne poukázať, aké sú vlastne 2% z daní dôležité pre takéto aktivity.